Takže vítajte v novom období. Doslova ja to tak rád volám ako jeden náš priateľ z Čiech, že v novej sezóne. A pre tých z vás, ktorí neviete, ale mám len taký krátky, krátky pohľad späť po období covidu, keď sme sa viac nestretávali, ako stretávali. Bolo to náročné? Ešte si niekto na to spomínate? Už radšej to vydesňujeme zo svojich myslí, že alebo to nebolo jednoduché obdobie, ale... V roku 2022, čo je dva roky dozadu, takto v septembri, sme mali taký, taký reštart, kedy už neboli žiadne obmedzenia pre stretávanie sa a tak. A naozaj bolo vidno, že viacerí ľudia začali chodiť, mnohí z vás ste možno prišli niekedy v tom období posledných dvoch rokov tu do cirkvi v Pezinku. A, a je úžasné sledovať, čo všetko môže Boh urobiť v živote cirkvi aj v malom okresnom meste ako je Pezinok. A ja som veľmi vďačný za posledné dva roky. A toto je taká, po, teda od, toj, od, tej doby reštartu, taká tretia sezóna, ktorú začíname. Ja to tak s nádejou hovorím, že sa pozerám v predá. A som v očakávaní, čo nás ako církev čaká aj tu. Verím, že aj vy a vás k tomu povzbudzujem. Má som k troche nádeje, dobre? Že sa pridajte. Verím, že Boh má svoj zámer aj tu v pezinku. A že on nie je vyhradený len na veľké mesta a podobne, ale že jeho církev kdekoľvek je a církev, ktorá sa upiera k nemu, tak on chce konať. A tak mi dovolte povedať niečo o tom, že o čom budeme rozprávať najbližšie mesiace. Dobre? Môžeme? A najbližšie mesiace sa tu v Pezinku bude skloňovať jedna fráza a bude to také pojitko rôznych tém, rôznych sérií, a ktoré budeme mať a táto fráza je s tým spôsobom, je to jedna z fráz, ktorá definuje našu dobu. A jedným z hesiel tejto doby je nepochybne aj fráza how to. Poznáte túto frázu? Ja viem, že to je v angličtine, ale mnohí z vás určite áno, Iným spo, in, je, do Slovenčiny by sme to pomenovali že ako na to. Hej? Kto z vás už použil v nejakom kontexte pri vyhľadávaní na internete, že ako na to, v čomkoľvek ste potrebovali riešiť? Dobre, jasné. Je to tak. Je to jeden zo symbolov doby. A aj vďaka digitálnej dobe sú nám informácie prakticky o čomkoľvek úplne na dosah ruky. Úplne nepretržite. Takmer kedykoľvek. Nespočetné množstvo videí, či na YouTube, či na iných platformách, článkov, a z nás náhle urobilo odborníkov takmer na čokoľvek. Že? Všimli ste si to na sebe, že zrazu, z nejakého dôvodu, ste odvážnejší vstúpiť do nejakého projektu alebo do niečoho, len vďaka tomu, že ste si našli návod na to, ako na to. Robí nás to trošku odvážnejší, myslím, že to sa zdá ľahké. Niekedy sa potom zrazíme s realitou, že to až také ľahké nebolo. Pokazíme to, hej, a OK. Nie všetko je tak ľahké, ako sa zdá z videa, ale ľahko nájdeme na návod na takmer čokoľvek, čo potrebujeme. Takže tak s tak odvahou púšťame do rôznych projektov, či je to v domácnosti alebo v práci nám to môže pomôcť zistiť, že ako urobiť niečo efektívnejšie, lepšie. A vďaka Bohu za how to. Ja to tak poviem. Vďaka Bohu za to, lebo v niečom nám to pomáha. Pomáha nám to riešiť problémy, hýbať sa vpred. Možno veľmi praktickým spôsobom. A som sa snažil zistiť, že ako je to štatisticky a dopatral som sa k tomu, že to je to veľmi ťažké zistiť, ale sto desiatky miliónov požiadaviek tohto typu, how to, alebo ako na to, ktoré zadávame na internete denne desiatky miliónov. Čo niečo svedčí o nás, že chceme vedieť, chceme, chceme niečo urobiť, chceme sa pohnúť, chceme to urobiť, chceme to dať. Takže je to, je to niečo, čo je veľmi veľkým symbolom tejto doby. A k tomu sa posledné obdobie pridáva aj umelá inteligencia, vďaka ktorej a, sme ešte odvážnejší, nás to posúva ešte ďalej, ešte rýchlejšie, nie, že by to bolo bezchybné, nič nie je bezchybné, ale je to zaujímavá doba. Ja to tak hovorím, že je to doba tutoriálov, návodov, v dobe tzv. DIY, urob si sám, hej. To zvládneš, to dáš. Už, už niekto z vás zvládol nejaký projekt sám na základe tohto? Áno, výborné, výborné. Ja sám sa priznávam, že áno. Mimochodom, taká provokatívna otázka. Keďže už žijeme v takejto dobe, je Biblia tiež návod na život? Áno. Komplikovaný, ale nie? <laughs> Ak by mala byť Biblia ako taká návodom na život, tak by som povedal, že tak to je, to je riadne komplikovaný návod. Ak máme byť k sebe úprimní, ale k tomu sa dostaneme neskôr, to bola len taká otázka, aby nás trošku vyprovokovala. No a to, k čomu smerujeme, je toto. Čo náš duchovný život, čo náš vnútorný duchovno-duševný život ako je na tom? A radi by sme najbližšie mesiace venovali v rôznych témach, v rôznych oblastiach takému duchovno-duševnému hautu. Ako urobiť vnútorne nejaký krok vpred? Ako možno poraziť vo svojej viere? Pretože úprimne, ja som sa nad tým veľmi zamýšľal a uvedomil som si, že tak často máme, máme predstavu o mnohých veciach viery, o, o, hovoríme o Ježišovi, hovoríme o Biblii a jedno s druhým. Ale častokrát nevieme, ako urobiť ďalší krok vpred. Častokrát sa nachádzame zaseknutí niekde, možno v myšlienkach, možno sme v úplnom chaose ohľadom nejakej otázky týkajúcej sa viery alebo Biblie. A verím, že by nám podobné zjednodušenia, možno podobné návody, možno podobné kroky, ako predstavenie nejakých krokov vpred mohlo pomôcť. Takže O tom budú niektoré ďalšie mesiace na rôzne témy a budeme hovoriť o rôznych oblastiach viery a duchovného života. Chceme, chceme dať doslova návod na to, ako možno sa znova v odvahe zamyslieť nad vecami, ktoré nám prídu že akože však OK, ale vlastne nič s nimi nerobíme. Viete, ja som počas leta sa snažil čítať niekoľko kníh. Nevšetky som ešte do, už dočítal, ale Vždy to robím aj za účelom nejakej inšpirácie či nejakého osobného rozvoja verím, že čítate. Číta tu ešte niekto z vás? Oh, moja duša pláče pri tom množstve rúk, ktoré vidím, ale len to potvrdzuje štatistiky. Je to v poriadku? Nie, takto. Je to úplne zlé, hej? Vôbec to nie je v poriadku, že nečítame a mali by sme viac čítať. Takže vás k tomu povzbudzujem. Skúste si nájsť, a nájsť cestu k nejakej dobrej knihe. Um, Jedna kniha mnou opäť raz počas leta veľmi tak pozitívne otriasla. A na novo som aj vďaka nej začal uvažovať nad jednou frázou, jednou témou, ktorá je v cirkevnom prostredí relatívne často skloňovaná. A tá téma je učenictvo. Učenictvo. Hovorí vám to niečo? Ak ste v cirkevnom prostredí nejakú dobu, tak ste sa so slovom učeník alebo učeníctvo isto stretli v nejakom kontexte. Takže tento mesiac, tento mesiac v rámci tej série How to sa zameriame práve na učeníctvo. A budeme sa snažiť zodpovedne a čo najzrozumiteľnejšie odpovedať na tú kľúčovú otázku, že ako teda nasledovať Krista v 21. storočí. Čo to znamená? Ako, ako v, teraz normálne, že a čo to vlastne znamená? Viete, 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 prečo som sa nad tým zamyslel? Poviem vám to rovno s Fleku. Že nasledovať Krista v čase, keď chodil po tejto zemi, bolo veľmi... Nepoviem, že jednoduché, malo to svoje výzvy, ale malo to veľmi fyzický aspekt. Ste sa nad tým zamysleli? Že Ježiš niekam ide a niekto ide fyzicky za ním. Že ty ráno vstaneš a pozrieš, že a ah, Ježiš sa hýbe, ok, asi ideme. Hýbeme sa, sledujeme ho, chodíme reálne za ním. Ale dnes tu Ježiš, ja viem, že tu je, že on je s nami, že žije, vstal z mŕtvych, tomu veríme, že... To je, to je kľúčová podstata našej viery. Ježiš vstal z mŕtvych, ale dnes sedí po právici Otca v nebesiach, prihovára sa za nás, a poslal svojho Ducha Svetého, ktorý je našim tešiteľom, rádcom, sprievodcom na našej ceste viery. Duch Svetý žije v nás, vedie nás, ale my ho nevidíme fyzicky, ľudia. My častokrát ráno vstaneme a posledná vec, na ktorú si spomenieme, je, že vlastne následujem Krista, že? A toto fakt potrebujeme naozaj sa na tým tak normálne zamyslieť, veľmi ľudský, veľmi prízemí, že ako to vlastne robiť dnes? postkresťanskej dobe, v dobe, ktorá je veľmi sekularizovaná, ktorá je rozdelená, ktorá na nás vplýva rôznymi vecami, či pozitívne, hlavne negatívne, ako to robiť. Takže toto sa skú... na toto si skúsime uh, odpovedať tento mesiac. Dobre, budeme hovoriť o učeníctve a... poviem k tomu dnes taký úvod a pár vecí na zamyslenie. Takže neviem, či ste si uvedomili, ak čítate Bibliu, ja to totiž vôbec nepredpokladám, dobre? <laughs> Moje nastavenie, ja nepredpokladám, že čítate Bibliu, lebo to dnes robí málo kto, ale je dobré, že ňou môžeme byť konfrontovaní práve na miestach, ako sú tieto. Takže ak ju ale čítate zodpovednejšie, tak ste si mohli všimnúť, že významnou súčasťou života Ježiša Krista bolo aj to, že mal tzv. učeníkov. Všimli ste si? Učeníkov. A dnes ich v cirkevnom žargóne, častokrát aj v tej a, katolíckej a nejakej katolíckom žargóne, často poznáme ako apoštolov, 12 apoštolov, dobre. A, a zdá sa, že to bolo kľúčovou esenciou jeho života a služby. Že to bolo niečo, čo Ježíš robil veľmi zámerne a čo robil ako fakt, že na to dával dôraz. Môžem vám prečítať zo pár riadkov z Biblie? Okay. Sme v cirkvi, tak by sa to mohlo akceptovať, že? Tak v Evangeliu podľa Marka v prvej kapitole sa píše, to je, to je, taká prvá zmienka, že keď Ježiš prechádzal popri Galilejskom mori, videl, ako Šimon a jeho brat Ondrej hádžu sieť do mora. Boli totiž rybári. A Ježiš ich oslovil. Poďte za mnou a urobím z vás rybárov ľudí. Wow. Akože dosť divné bola... Úprimne, že wow, asi to snažíme sa chápať nejako duchovne, ale dobre, tak oni hneď zanechali siete a nasledovali ho. Wow. Skúste na ja tým chvíľku rozmýšľať. Oni hneď zanechali siete a nasledovali ho. Wow. Keď odišiel trochu ďalej, videl Zebedejovho syna Jakuba a jeho brata Jána, ako v člne opravovali siete a hneď ich povolal. Čuduj sa svete, oni zanechali svojho otca Zebedeja s z, z nádenníkmi v člne a odišli za ním. To bola prvá vec, ktorú Ježiš sa snažil robiť, keď začal verejne vystupovať a začal svoju verejnú službu. Zavolal si následovníkov. A zdá sa, že bol celkom presvedčivý, ne? Neviem, ako by ste vy reagovali, ako by som ja reagoval. My sa k tomu vrátime niekedy v budúce, na budúce, že prečo to takto bolo, lebo Tomu treba trošku kultúrny kontext, ale jednoducho vidíme, že toto bol Ježišov štýl, že on nebol samotár, že Ježiš išiel ako taký superhírov a riešil si veci sám. Nie. Zavolal si partiu ľudí, ktorých poznáme ako učeníkov. Bol to jeho štýl. A posledné slova, prečítam ešte trošku, skočíme na záver Ježišovho pôsobenia tu na Zemi, kedy vstal z mŕtvych, stretol sa znova s učeníkmi, všetky tie prekvapenia nasledovali čo a Ježiš im hovorí, že odchádza k otcovi a zanecháva im posledný odkaz, poslednú vôľu. Toto sú, to, to sú slova, ktoré potrebujeme mať na mysli a bolo by dobré, keby ako nasledovníci Ježiša Krista sme ich mali vrité hlboko v srdci. A prečítam teraz z Evangelio Matúša 28. To sú tie posledné slova, čo hovorí Ježiš svojim následovníkom, tým najbližším hovoril im, chodte teda, ja odchádzam, ale vy chodte a získavajte mi kresťanov vo všetkých, pardon, učeníkov vo všetkých národoch a krstite ich v mene Otca si Syna i Svetého Ducha a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Tak asi ich to potešilo, až do momentu, kedy zistili, že zrazu odišiel a to, že ja som s vami, že to asi bolo myslené inak. <laughs> Predstavte si, že počujete, že ste v tej party a Ježiš povie, že a ja som s vami, nebojte sa. Tak asi sa potešili, že dobre, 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 okay, Ježiš je späť. Ideme na to, pokračujeme ďalej v našej misii, ideme za ním, ale Ježiš odchádza. Zrazu sa píše, že sa pred nimi vzniesol, zobral im ho oblaga. Ježiš? Nemal si byť s nami? Náhodou? Ako, jak si to myslel? Takže toto tu vidíme, že Ježiš mal... mal súčasťou jeho misie bolo vychovávať následovníkov. Zavolal si učeníkov a keď odchádzal, Súčasťou tej ďalšej misie, ktorú im odovzdáva, odovzdáva nám všetkým následovníkom, je, že áno, máme získavať ďalších učeníkov, že máme pokračovať v tom procese. Takže to učeníctvo je v hlbokom DNA našej viery, nášho nasledovania Ježiša Krista. Viete, problém so slovom učeník. Je, je tu problém. A spočíva v tom, že ho v podstate využívame alebo používame iba v církevných kruhoch. To slovo učeník je veľmi také, také, církevné, takto ako znie. V po hebrejsky, v tých originálnych jazykoch, eh, Biblia bola písaná v hebrejčine, v aramejčine a potom v starovekej gréčtine. A v hebrejčine to slovo učeník sa povie talmit. Talmit a znamená doslova žiak učiteľa alebo filozofa. Doslova žiak, hej? A nielen žiak osvojujúci si nejakú teóriu, ale žiak praktizujúci životný štýl svojho učiteľa. Takto je to v kontexte myslené, to slovo talmit. Žiak, ktorý sa horlivo usiluje byť so svojím majstrom a stať sa mu podobným. A najvhodnejším prekladom slova talmit by dnes možno bolo slovo učeň, nie učeník, ale učeň. Poznáme to trošku lepšie v tej kultúre, že áno, učenie je niekto, kto sa prakticky učí nejakému remeslu. Že? A neviem, či ešte existujú asi učňovky. Že? Tiet... Ja som trošku už mimo školy, takže, ale učňovky stále existujú. Sú to školy, ktoré sú veľmi prakticky zamerané na isté, isté remeslá. Dnes tých dnes nájsť skúseného remeselníka je čoraz ča ťažšie, to asi sme zistili, že to nie je už také bežné, ale tak niekto to slovo učeník, to učeň zapadáva prachom. Ale je to kúsok vhodnejšie a možno zrozumiteľšie. zrozumiteľnejšie. A Ježišov model učňovstva nemal mnoho spoločného so západným vzdelávacím systémom, ako ho dnes poznáme, pretože ten je zameraný na čo? na také memorovanie. Hej, a... častokrát nám chýba tá prax, jednoducho to praktické, to, to, niečo uchopiteľné. A učenie nebolo, prečítam vám jednu definíciu, učenie nebolo ani tak o zapamätávaní si informácií, ako skôr o získavaní základnej múdrosti pre život, ktorú si však osvojoval, ktorú si žiak osvojoval od ľudí vo svojom okolí. To bola staroveká metóda, pomocou ktorej rabíni, tej židovskej kultúre, vychovávali svojich hej, tých Talmidim. Nasledovať Ježiša znamenalo kráčať po jeho boku a počúvať ho. Učiť sa od neho, pozorovať ho, poslúchať a napodobňovať. Tak toto bolo. Toto Ježiš robil. Ale čo dnes? Pretože na tom záleží. Tam sa to niekde láme. Na tom záleží, že ako toto má naozaj vyzerať dnes. Dovolte takú otázku. Koho nasledujete? Ešte, ešte by som to tak obohatil, dobre? Koho alebo čo nasledujete? Fakt je, že každý z nás nasleduje niekoho. Alebo aspoň niečo. Všetci sme do istej miery účňami alebo účeníkmi. Otázka neznie, či si účeník. Otázka lepšie znie, koho alebo čoho účňom som. Zopakujem to. Tu nejde o to, že či si účňom alebo účeníkom. Otázka je len, že koho účeníkom alebo čoho. To je realita. K tomu sa potrebujeme dopracovať. Toto si dnes ráno Potrebuje každý z nás uvedomiť. A viem, že to, čo som možno práve pod, povedal, sa blíži k hereze, pretože veľmi by sme v dnešnej dobe chceli veriť a tak je doba, na, tak nás formuje, tak nás cez sociálne siete, reklamu, všetky v ktoré pri, uh, príjmame dennodenne, či vedome, či podvedome, tak nás to formuje a, a k tomu, že by sme mali veriť, že sami udávame svojmu životu smer a že sme nezávislí že nikoho nenasledujeme, že nie sme nikoho pánmi. My, myslíte si to, že to tak je? Naozaj, ak máme byť k sebe úprimní. Viete, žijeme v dobe, ktorá je presiaknutá tzv. kultúrnymi liturgiami a to môžu byť nakupovanie, čas strávený pri mobile, pri mobile pozranie seriálov, čokoľvek ďalšie, niečo, čo sa nás snaží, to sú také denné rituály, do ktorých investujeme svoj čas svoju energiu, emocionálnu zaangažovanosť. A cez to všetko to nás formuje. A častokrát sa stretávame možno... A dnes je taká doba, ktorá je veľmi zameraná na taký seba rozvoj, všimli ste si to. Enormné množstvo kníh. Ja viem, že málo ľudí číta, ale ja sa rád prechádzam v knihkupectvách. A vždy tam je taká, že motivačná literatúra. Proste obro, obrovské množstvo, že je to úplný boom. A veľa, veľmi dobre sa na tom dá zarobiť, pretože každý vám chce dať 9 spôsobov na to, ako v 8 krokoch zmeniť svoj život za 7 dní. Okay, Teraz som to akože tak prehnal, ale nejak takto znie. Nájdete dnes doslova návod na všetko, ako to rýchlo zmeniť. Ta, ta, tam je kľúčová tá vec, že že to bude úplne ľahké, zadarmo, hej, a, a dokážeš to sám. A buď verný sám sebe, buď sám sebou, postav sa za, za seba, chod za svojim snom a všetky tieto, tieto frázy a tieto tvrdenia nás nejakým spôsobom formujú a tá doba je nimi presiaknutá a niečo to v nás formuje. A to, čo tým chcem povedať, je následovné, aby som neznel negatívne, ale je naozaj mýtus, priatelia, myslieť si že tvoj život je nejaký nepopísaný list a že nikoho alebo nič nenasleduješ. To je mýtus. Každý z nás nasleduje niekoho alebo niečo. To je fakt. To hlboký fakt, ktorý nám pomôže sa posunúť ďalej. A potrebujeme ho prijať ako realitu. A nemusí to byť teraz definitívne zlá vec, že si uvedomí, že je to však ja fakt Neviem, čo úplne som zlé na tom. A možno si, a možno nemusíš byť úplne zlé. Len realita toho, že áno, naozaj je to tak, že niekoho alebo niečo nasleduješ. Svet, ako ho poznáme aj v jazyku Nového zákona, Novej zmluvy, to slovo svet, to sme o tom hovorili dávnejšie, je preložené ako kozmos, čo sa hovorí nejaký poriadok. Tento svet nás nepretržite formuje. Dennodenne. Otázka je, čo z nás chce vyformovať? Čo z vás chce vyformovať tento svet? Všetci sa totiž niečím stávame, že dennodenne sa pretvárame. A je to podstatou našej existencie. Utváranie osoby, rozvíjanie sa. Byť človekom znamená aj to, že meniť sa, rásť, vyvíjať sa. Nie, niečo sa v nás mení dennodenne. Pozrite sa teraz na, na, na posledných 10 rokov vášho života. Vidíte sa pred desiatimi rokmi ešte? Pamätáte si to? Čo všetko sa zmenilo za desať rokov vášho života? Skúste si to tak rýchlo rozobrať vo vašej mysli. Čo všetko? Niekto z vás sa možno ozimil, mal deti zrazu, takže váš život je úplne akože dramatický, iný. Ja sa s tým úplne stotožňujem. Zmenilo sa takmer všetko. S deťmi sa mení asi takmer všetko v živote. Možno máš novú prácu. Neviem, možno si prišiel o prácu, možno máš biznis, možno si začal školu, skončil školu, čokoľvek to je, za 10 rokov si sa zmenil. Netvrdím, že to muselo byť nevyhnutne k lepšiemu, ale niečo sa mení vždy. Vždy sa nejakým spôsobom vyvíjame takto Boh stvoril, takto zariadil. Boh nikdy nechcel, aby si zastagnoval na jednom mieste, všetko ok. Ne. Otázka neznie, stávam sa nejakou osobno, osobou, ale kým alebo čím sa stávam? To je dô, dobrá otázka. To si treba položiť. Predstavte si seba teraz o 5 rokov neskôr. Alebo o 10. Hej. Akoho človeka vidíte o 10 rokov? Niekedy sa, niekedy sa ani neodvážime vlastne na tým rozmýšľať, lebo častokrát nevieme, čo bude zajtra, že? a je veľmi veľa otáznikov pred nami, ale čo by si chcel dosiahnuť? Má, máš nejaký sen, nejakú víziu ešte a neviem, akého človeka vidíte? Vzbudzuje vo vás táto predstava nádej alebo skôr strach, obavy? Meníme sa, je to tak. Pre tých z nás, ktorí naozaj túžime následovať Ježiša Krista, platí, že ak sa nenecháme cieľene formovať ním, ak nebudeme následovať jeho, je veľmi pravdepodobné, že aj nás bude formovať niečo alebo niekto iný. Totiž to je tak, že vždy sme niekým, niečím formovaní. Takže znova, koho následuješ? Čo následuješ? Komu alebo čomu zverím svoj život? V koho zverím? V koho alebo v čo vložím svoju dôveru dnes? Skutočne sa chceš spoliehať iba sám na seba. To je to je ťažká, ale podľa mňa veľmi dobrá otázka. Myslíš si, že je to rozumné? Spolieha sa len na seba? Bo na inú ľudskú bytosť? A pre nás ľudí je prirodzené, že nás to ťahá k niekomu alebo niečomu. Snažíme sa pripodobniť niekomu alebo niečomu. Možno je to nejaká celebrita, možno je to niekto, v koho vzhliadaš už dlho historická osobnosť. Takto nás Boh stvoril, proti tomu nevieme bojovať. To je úplne v poriadku. On, nám tým, on nás tak stvoril preto, aby nám pomohol rásť. V koho veríte? Koho následujete? Viete, aj môj osobný život je s tým spôsobom svedectvo, ktoré ma sprevádza, je to, že A ja som sa stal následovateľom niekoho ešte v tínedžerských časoch som vložil svoju dôveru do Ježíša Krista. A nie, nebolo to vždy ideálne ani dokonalé. Vždy to malo svoje výšiny, svoje priepasti a údolia, ale stal som sa jeho následovateľom. Veľká časť môjho života, musím povedať, a s vďačnosťou a s bázňou a s takým Milos, je to pre milosť Božiu, veľká časť môjho osobného života je formovaná Ježišom Kristom, je formovaná ním. Nebol by som tu dnes, ak by to tak nebolo. Môj život zásadne ovplyvnil Ježiš Kristus. A teraz to neznamená, že popri tom ma neformovalo už nič iné. Hej, aby sme si to ako zrovnali, ale... Veľká časť môjho života je formovaná ním a nelutujem, to je moje osobné svedectvo, nelutujem ľudia žiadne momenty, žiadne roky, týždne, dni svojho života, aj keď to mnohokrát bolo náročné a ťažké, to, to sa nevylúčuje. A nelutujem, že som sa rozhodol následovať Ježiša Krista. A viete čo? Stále som na tej ceste. 30 plus rokov Stále mám pocit, že fú, cesta je ďaleká. Cesta je dlhá predo mnou. A je dobré, za ním kráčať. Je to moje osobné svedectvo. Aj v dňoch, keď pochybujem, či Ježiš skutočne tým, za koho sa vyhlasoval. Lebo verili by ste, že aj ja, ja pochybujem? Nesiem meno Tomáš, ktoré je v Biblii spojené s istým Tomášom, ktorý bol ten, ktorý... Pochyboval, ale v mojom ponímaní to bol jediný z tých, ktorý mal odvahu po po pomenovať verejne svoju pochybnosť. Nemyslím si, že ostatní nepochybovali, pretože v iných evaneliách sa píše, že všetci pochybovali. A Tomáš bol odvážny, takže ja si to tak vykladám, to slovo, že on tú svoju pochybnosť v odvahe vyslovil, povedal, o čom pochybuje, povedal, že Ježíš že ne, ak ho neuvidím na vlastné oči, ak svoje ruky nedám do jeho rán, neuverím. <laughs> Ježiš za ním prišiel, oslovil ho osobne. Super, ne? Tomáš uveril. Takže áno, aj ja som nositeľom tohto mena, ale to s tým nemá nič spoločné v skutočnosti a ja pochybujem niekedy. Chcem veriť, Vždy sa vrátim tomu, že chcem veriť. Chcem, aby Ježišova vízia života v Božom kráľovstve bola pravdivá. Chcem sa s tým stotožňovať viac a viac dennodenne, napriek pochybnostiam. Chcem sa vrátiť k tomu, čo som sa rozhodol veriť. Že som sa rozhodol následovať Jeho. Chcem sa stotožniť s učeníkom Petrom. Prečítam vám ešte jeden text dnes, môžem. Peter dospel k takémuto krásnemu záveru. Bolo to napísané v takom kontexte, kedy hovoril Ježiš veľa ťažkých víziev. A píše sa, že mnohí z učeníkov, on nemal len tých 12, on mal ešte ďalších 70 a ešte ďalších. Takže on mal najbližší, boli 12, tí boli s ním denne, ostatní s ním boli pravdepodobne menej. Ale po istých uh, veciach, ktoré Ježiš začal hovoriť a kázať, sa píše, že mnohí od neho odišli. A že... to je také zaujímavé, že áno, aj od Ježiša, priamo fyzického Ježiša, vedeli ľudia odísť. By si povedal, že ja ho nikdy neopustím. No isto. Ja by som sa s týmto tvrdením sám nevedel stotožniť, pretože Biblia nám ukazuje, že sa to tak stalo. No a prečítam z Evanelia Jana 6. kapitoli. A tam sa píše, že preto mnohí, preto čo hovoril predtým, keď chcete si to doma prečítať, boli to Veľké veci. Preto mnohí z jeho učeníkov ho opustili a už s ním nechodili. Bol Ježiš neúspešný? A áno, zjavne, ako ak ľudsky by sme to mohli považovať za neúspech, on to asi tak nepovažoval, ale áno, ani on nemal 100% úspešnosť. Pre mňa to je také oslobodzujúce trošku si to tak uvedomiť. Nejakí ho opustili a už s ním nechodili. A tu povedal Ježiš tým najbližším dvanáctim, aj vy chcete odísť. Mali tu možnosť, isto tam bolo pnutie, isto tam bolo, že a toto už asi zacháda ďaleko s tým Ježišom, nevieme. A odpovedal mu Šimon Peter, a toto je krásne. Pane, ku komu by sme išli? Z toho je jedna krásna pieseň, ktorú tu často spievame, ku komu pôjdeme Ježiš. Ku, ku komu pôjdem? Ku komu by sme išli? Tá pieseň má biblický pôvod. To, to pochádza z autentickej výpovede učeníka Šimona Petra. Páne, ku komu by sme išli? Ty máš slova väčšného života a my sme uverili a spoznali, že ty si Boží svetý. Wow, jedna z najkrajších úprimných výpovedí, aké sú zaznamenané v Biblii, aspoň pre mňa. Páne, ku komu by sme išli? a s týmto sa chcem stotočňovať. Koho by som následoval, Ježiš ak nie teba. Z nepreberného množstva možností som sa aj ja rozhodol nasledovať práve jeho. Viete čo? Bez tak by som nasledoval niekoho. Chápete? To nie je, že nikoho ja nebudem nikoho nasledovať. Ja budem... Tak to nie je. Tento mýtus potrebujeme dnes vykoreniť. Bez tak by si nasledoval niekoho. Aj, pre... aj v mojom živote to tak je. Radšej som sa rozhodol nasledovať niekoho, ktorého považujem ak by som sa na to pozrel iba čisto ľudský, ned, teraz nie že neduchovne, ale že veľmi pragmaticky ľudský. Nepoznám osobu, bo človeka v histórii, ktorý by mal väčší vplyv ako Ježiš Kristus. Nepoznám niekoho, kto tak zásadne ovplyvnil chod dejín, ako to urobil Ježiš. Pretože každé ráno, keď sa zobudíš a pozrieš sa, že... Oh, a čo je dnes za deň? Aký je dátum? Dnes je, čo je dnes? 8. septembra a rok aký? Neviete. <laughs> 2024, 2024 rokov od čoho? Od narodenia Ježíša Krista. Dodnes podvedomo, ani si to neuvedomujeme, koľko veľa symbolov, koľko veľa, a, a, veľa, vecí, okolností, všetkého možného je formované Ježišom Kristom. Ak by som to len ľudsky bral, veľmi ľudsky, veľmi prirodzene, že chcem niekoho následovať, Ježiš je fascinujúca osobnosť. Už len z historického pohľadu. Veľmi prízemí som teraz. Žiadne, nevkladám do toho teraz vôbec žiadne to, že prečo naozaj prišiel, čo je najdôležitejšie, ale len historický. Len pragmaticky. Už len túto rovinu, keď zoberiem, je, je najfa, najfascinujúcejším človekom v histórie. Pre mňa. Môže to byť pre teba niekto iný. Ja to úplne rešpektujem, ale hovorím vám svoje srdce. Takže ja som sa rozhodol ho následovať. Možno si človekom, čo seriózne zvážuje túto možnosť. Že sa staneš Ježišovým následovníkom. A ti poviem, že to je dobré, ak to vôbec aspoň trošku zvažuješ. Je to dobré zvažovanie. Chceš možno vedieť, čomu by si tým vlastne povedal áno, lebo je to dôležité a je to múdre vedieť, že čo to vlastne znamená pre tvoj život. Čo to zmení v tvojom živote. A sám Ježiš naliehal na svojich potenciálnych následovníkov. Viete čím? Že viete čo? Ak chcete ísť za mnou, najskôr a on to tak obrazne počít povedal, že prepočítaj si náklady. Že čo ťa to bude stať, dobre? A potom sa rozhodni a poď za mnou. Takže je to múdre, je to dobré, že to skúmaš a chcem ťa povzbudiť, skúmaj to a budeme o tom ďalej hovoriť. A možno si už kresťanom. Ale túžiš brať svoju vieru vážnejšie. Možno sa nachádzaš skôr v tejto kategórii. Že si možno začínaš uvedomovať, že áno, že niečo na tom Ježišovi je, a mohol, alebo mohla by som tomu venovať trošku viac pozornosti a stojí za to urobiť svoj krok vpred. Stať sa Ježišovým učňom a cieľene pracovať na svojej duchovnej formácii. Žiť s určitým zámerom, nielen tak náhodne zo dňa na deň. Verím, že aj pre teba to je a som rád, že to možno zvážuješ. Možno taká tretia kategória ľudí, ktorú chcem pomenovať. Možno ste dlhoročným následovníkom Ježiša Krista, ako ja by som povedal, že som. Dlho s Ježišom, už sú to roky. A možno máš pocit, že si sa zasekol, že si zaseknutý, zaseknutá. Uviazí na nejakom mŕtvom bode a rád by si sa pohol vpred. zažil možno hlbšiu úroveň poznania pána. Rád by si preklenul tú priepas medzi svojim životom a Ježišovým skutočným životom. Nech už ste tu pre čokoľvek, nech už ste v ktorejkoľvek kategórii, som rád, že si sa rozhodol byť tu, aj s nami na úvod tejto sezóny a toho, o čom hovoríme. A byť nejakým spôsobom súčasťou tejto cesty aj našej církevnej komunity. A teším sa z toho. A pozývam vás vstúpiť na túto cestu. To je moje pozvanie. Nech sa v akejkoľvek kategórii dajte Ježišovi šancu. Stojí to za to. Otázka, ako teda byť Ježišovým učeníkom v postkresťanskom svete, ako teda následovať Krista. Neustále počúvame o následovaní Ježiša, hej. Čo to presne znamená? O tom si povieme na budúce, dobre? Takže vás pozývam, pôjdeme do toho hlbšie. Chceme sa trošku rozpýtvať, chceme sa pozrieť na to, ako to bolo vtedy, čo to ale znamená pre nás dnes, pretože na tom záleží. A ja vás pozývam k nemu. Dobre? Môžem sa za vás modliť? Ježiš, ďakujeme ti. Ďakujeme, že si sa nám dal poznať. Že máme Bibliu, v ktorej čítame o tebe, o tom, aký si, ako si ty žil, ako si volal k sebe ďalších, tých, ktorí boli úplne jednoduchí, obyčajní ľudia, neváhal si ich zavolať, osloviť aby ťa nasledovali. Pane, ja viem, že nás volá, že dnes, aby sme ťa následovali. Ja ťa prosím o každého z nás, nech sme v akejkoľvek kategórii, či možno pochybujeme, či ti len nevieme, či chceme dať šancu, či sme zaseknutí a potrebujeme sa pohnúť. Ježiš, a prosím ťa o ten moment takého toho, že by si každého z nás chytil za ruku v tom momente života, našej cesty, viery, kde sme a pomohol nám urobiť krok vpred. Pane, ja sám vyznávam, že niekedy som tak zaseknutý, že sám neviem urobiť krok. Prosím ťa, aby si nás tak naozaj vnútorne chytil za tú pomyselnú ruku a potiahol nás vpred. Či už postavil na nohy, alebo rozhýbal, pane. Viem, pane, ja sám, že je dobre ťa následovať a že to stojí za to a že je to život plný dobrodružstva, víziev, ale je to najdobrodružnejší a najúžasnejší život, aký môžeme žiť. A ja ťa prosím, aby každý z nás, kto toto, toto počúva, mohol aj tento mesiac urobiť nejaký krok vpred, pane. Ďakujeme za tvoju milosť, že ty si s nami trpezlivý, aj keď sme zaseknutí roky, ty nás stále čakáš a voláš, pane. Prosím ťa, aby tento mesiac priniesol v našich duchovných životoch, v našich praktických životoch naozaj nejaké výsledky, nejaké kroky vpred. Ďakujeme, že si s nami a že aj dnes sa ťa dá následovať a chceme to skúšať, pane, a chceme sa tebou nechať viesť. Amen.